Prvá skúšobná nahrávka 14. júla 2013, sídlisko nad jazerom. Tak tu máme rozkopávku teplovodného podzemia. Robili nám s tým poriadny bordel tu. Pod balkónom máme haldu. Všelijakého bordelu. A takto to ide postupne na tom našom jazere až kdesi k tomu bloku. Ojoj, sa mi to kýve. Tak myslím, že to stačí pre skúšku. Vôbec či to prehrajem. A obláčky. Konečne sa ukazuje aj trochu modrá obloha. A tu je naša ošarpaná výmeníková stanica. Strašidlo už niekoľko rokov. Rozkopané. Tu sedia peťáci stále. Dúfam, že to zbúrajú. Dožijem sa toho vôbec. Tak, skúsime to prehrať, že čo to povie.